V sobotu 5. novembra zorganizovali členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v spolupráci s mestom Holíč už po piatýkrát výlov zámockého rybníka. Na rozdiel od doterajšej zvyklosti dvojročného intervalu sa tento rybársky sviatok konal už po roku. Je to podmienené tým, že sme rybu vykrmili, alebo mali sme dosť krmiva. Tým pádom ryba narástla do potrebných mier a my sme ju teda museli vyloviť, lebo na druhý rok už by bola dvakrát väčšia. I napriek chladnému a veternému počasiu prilákalo podujatie desiatky návštevníkov. Od skorého rána mohli z brehov sledovať niekoľkohodinovú atraktívnu prácu majstrov Petrovho cechu. Vzhľadom na to, že išlo o výlov prakticky po 12 mesiacoch, s výsledkom môžu byť holíčski rybári spokojní. Zo zámockého rybníka vylovili viac ako 3,5 tony rýb. Necelé 3 tony tvoril kapor, zvyšok bol karas a šťuka. Predovšetkým z dôvodu zlepšenia kvality vody a jej ozdravenia bude zámocký rybník vypustený a následne začiatkom budúceho roka odbahnený. Tento rybník bol vytvorený umelo, bol teda vybágrovaný a bolo to asi pred 35 rokmi, podľa pamätníkov teda. Ja si pamätám, keď ešte tady bol, keď to bolo zarastnuté, takže vlastne odvtedy nános blata, ktorý vlastne prichádza s vodou, stále sedá a vlastne bahno sa zvyšuje a za chvíľku by sme tam nemali vodu, ale bahno. Ten život v tej vode by mal byť lepší, lebo vlastne nebude tam ten nános toho blata. Takže vlastne ryba tam bude nasadená znovu v apríli alebo v marci, uvidíme podľa toho, jak sa podarí v odbahneniu. Určite to nebude mať dopad na žiadnych živočíchov, ja si myslím, že len pozitívu, že to bude. Na tento nákladný a technicky náročný proces v prípade úspešnosti prispeje mesto Holíč financiami z príslušného grantu. Podali sme žiadosť na ďalšiu etapu bylinkovej záhrady, kde je aj zahrnutý vyčistenie tohto odbahnenie tohto rybníka. Uvidíme, či budeme v tom grante úspešní. Pokiaľ áno, tak sa jednou ranou zabijú tri muchy pomaly. Bol by odbahnený rybník, ďalšia etapa bylinkovej záhrady a ešte taký náučný chodník na drevených pilieroch v tej časti, jak je tá záhrada bylinková na tom rybníku. Pokiaľ by sme neboli úspešní, už sme dohodnutí s rybárskym spoločenstvom, vychádza v nejakej takej relatívne úspornej forme alebo v úspornom režime náklad okolo 30 000 eur a sme sa dohodli, že 15 000 investujú oni, 15 000 mesto a rybník bude vyčistený. No ale pevne verím, že tak jak v minulosti aj teraz budeme úspešní a ten grant sa podarí získať. Výlov rybníka je pre rybárov vyvrcholením celoročnej práce, pre návštevníkov zasa nevšednou atrakciou a zážitkom. V rámci sprievodného programu mohli záujemcovia využiť ponuku a ochutnať pečené rybie špeciality alebo si kúpiť živú rybu. S veľkým záujmom sa stretlo aj žrebovanie s kolesom šťastia, kde si výhercovia odniesli čerstvého kapra či dokonca sumca. Kto chcel, mohol si posedieť, porozprávať sa i občerstviť napríklad pohárikom vareného vína pri pesničkách skupiny Vinohrad. Zase nám vyšlo počasie, je trošku veterno, ale ako pozorujeme, ľuďom to moc nevadí a tá atmosféra je tu vždycky jedinečná, špecifická, takže sa teším, že zase sem prišli ľudia, že tu hraje dobrá hudba, že sa tu podávajú perfektné rybacie špeciality a že sú ľudia spokojní. A na záver ešte jedna dobrá správa. Teraz máme v pláne aj po dohovore s mestom Holíč alebo s primátorom, že tento tradičný slávnostný výlov by sa mal uskutočňovať už nie každý druhý rok, ale každý rok.